Sobotnejšiu dýchovku a folklór na námestí v Snine už v nedeľu vystriedali iné žánre. Večerný program odštartoval Štefan Barančík so svojou gitarou. Po ňom sa už priaznivci roku tešili na chlapcov z kapely Intrepid Metallica Revival. Dnes taký typický augustový teplý večer sme pripravili pre Sinčanov také zahrievacie kolo v rokovom ladení. Pretože tento týždeň nás čakajú ešte 3 dní na Sinských rybníkoch. Na námestí sa zišlo niekoľko stovák, predovšetkým mladých ľudí. Chlapci z kapely ponúkli takmer dvojhodinovú show. Výborne sa bavíme. Spokojní sme určite. Perfektne to je. Vynikajúco. Páči sa mi, že nejaká aktivita v Snine, niečo sa deje a som veľmi rád, len tak ďalej. Dobre! Jasné. A tešíme sa na Rockfest. Intrepid je prvá slovenská skupina, ktorá sa v roku 1998 rozhodla interpretovať skladby legendárnej americkej kapely Metallica. A veľmi úspešne. Svedčí o tom množstvo vyhratých súťaží či dlhá šnúra nespútaných koncertov. Je to revival, ktorý už asi štvrtý v poradí v Snine v krátkom čase. Mali sme tu Elan revival, Beatles revival, ABBA revival. Teraz máme Metalliku a myslím si, že sa dajú počúvať, sú veľmi kvalitní. V roku 2011 si kapela zahrala aj na Snínskom festivale Rock pod kameňom na Snínskych rybníkoch, na ktorý sa aj v tomto roku milovníci rocku a metalu tešia. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.